Poznáte ten pocit, keď stretnete človeka, o ktorom si myslíte, že bol stvorený pre vás? Ten pocit, keď sa na seba pozriete a viete, na čo ten druhý myslí? Presne taká to bola. Zbožňoval som ju. Trávili sme spolu každú jednu chvíľu. Neprešiel deň, aby som ju nevidel. Nech sme robili čokoľvek. S ňou to bola tá najkrajšia vec na svete. Miloval som jej štýl, jej oči, jej hlas. Miloval som ju úplne celú. Bola jednoducho dokonalá. Pre tú radosť v jej očiach by som spravil čokoľvek. Bola to moja láska až za hrob. A v ten osudný večer som sa o tom presvedčil. Bola to láska až za hrob. To, čo sa tam však stalo, bolo naozaj hrozné. Ten večer bol naozaj strašný. No aj tak som ju neprestal milovať.